dávaj. Fakt, nehorí to. Zav! Kde? Mačore. Ako to prosím. Že si to bojí s tou skurvenou detkou. Čo na to nejde? To musíš... Jaj. Vyskúšaj to najskôr zapáliť, potom to tam dáme. Do piča, ale musím ísť nájsť. No. Ale chlape, daj to dole z toho stromu. Ja neviem. Točím. Tu máš mobil. Chyť si ho, ideš. Pokračuj. Ja nejsem s vami asi. Dám sa na YouTube. Rád chtěl ukázat tu školu. Ukáž na školu. Textu. Marko, dá to potom. Ako asi. Marek, poď sem.